Je to sranda vidieť svoju lebku. Cítim sa ako čerstvo vyliahnutá. Dnes príde Bibi a chcela by som jej čítať myšlienky, keď ma uvidí. Pomyslí si, že vyzerám ako bowlingová gula, medúza, vajce, futbalová lopta. Najhoršie na tom je, že raz mi vlasy zase začnú rásť. A ako budem vyzerať potom? Ako kiwi. Našťastie zajtra je Halloween. Môžem predstierať, že som v kostýme.